8-členné družstva súťažili 4. Na poslednom 4. mieste sa umiestnili Ozorovce s časom 30:68, ale nesmúte, o rok to vymeníme. Putovný pohár nezostane u nás, bude putovať. A ideme na 3. miesto, pekný čas 22:76, Šišov. Super chalani. Na 2. mieste s časom 17:87 Púchov. Super, gratulujeme. A na 1. mieste s časom 16:95 Krasno. Gratulujeme. Opäť putovný pohár, pani Maria Peťovská. Ja by som chcel trošku do toho vstúpiť a ešte fotku samozrejme a poprosím tu, aby zostal tento chlapec Dušan Pajtina, ktorý dnes oslavuje krásnych 11 rokov, aby mu zablahoželali vedúci jeho tímu. Tak velikánsky potles, Dušan, to je len pre teba. O, tu sa bude aj piť, aha. Škoda, že nemám aj ja dnes narodeniny. Možno by aj mne tento tým Dolný Ozoroviec volať čo dal, no ale až do decembra je ďaleko. Všetkým vám chcem popriať na záver pekné prázdniny a úspechy v iných takýchto pohárových súťažiach, ktorých sa určite zúčastníte. Takže na záver tejto súťaže 3-krát hurá. Hurá, hurá, hurá. No to bolo strašne slabé, to není do prázdnin. Ešte raz, 3-krát hurá. No ten 3. krát je na úmretie. Majte sa pekne, o rok sa tu stretneme.